Niekedy stačí jedna jediná sekunda na to, aby zničila 10 ročia tvrdej práce. Vítajte pri dnešnej simulácii vo Worldboxe. Na začiatku sme mali jasnú víziu. Nechať Česko a Slovensko žiť vedľa seba v úplnom mieri. Nechal som ich rásť, budovať mestá a prosperovať presne 20 rokov. Bolo fascinujúce sledovať, ako sa ich hranice posúvajú, ako mestá prekvitajú a ako celá populácia narastá v dokonalej harmónii. Bol to svet bez konfliktov, svet, ktorý fungoval presne tak, ako mal. Ale vo Worldboxe, rovnako ako v histórii, mier nikdy netrvá večne. 20 rokov prosperity sa práve v tejto chvíli končí, pretože nastal čas na totálny reset. Prvé bomby dopadajú na strategické miesta a pokojnú krajinu okamžite strieda neopísateľná panika. To, čo obyvatelia stavali celé roky, mizne v priebehu pár sekúnd v ničivých plameňoch. Teraz prichádza finále, kde už nie je cesty späť, žiadne zmilovanie a žiadni víťazi. Jadrové zbrane a antihmota premieňajú túto kedysi krásnu mapu na horiace peklo, v ktorom nezostáva kameň na kameni. Zostalo len ticho a prach. Kto vlastne vyhral túto vojnu? Odpoveď je jednoduchá. Nevyhral nikto. Ak sa vám táto simulácia páčila, dajte videu like a napíšte mi dolu do komentárov, aké ďalšie krajiny mám nechať bojovať alebo budovať na budúce. Nezabudnite kliknúť na odber, aby vám neušli ďalšie šialené simulácie. Vidíme sa pri ďalšom videu. Caca.